Tu by sme vám chceli ponúknuť krásny viacúčelový priestor, vhodný na podnikanie aj bývanie. Rekonštrukcia tohto priestoru prebehla v roku 2019. Veľkosť pozemku máme 494 m². A samozrejme veľkosť nehnuteľností máme 226 m². Pripojenie na všetky inžinierské siete je samozrejmosťou. Elektrika, voda, vlastná žumpa. Tento priestor má aj veľmi veľký sklad, ktorý sa dá využiť na nejaké podnikateľské účely. Sú tu regále, ktoré tu ostávajú zabudované. A z vonkajšej strany, z dvora, sa dá ísť do podpivničených priestorov, ktoré sú o veľkosti 37 m². A celková cena tejto nehnuteľnosti je 121 750 eur.